21. december 2012. V súčasnosti najvyhľadávanejšie slovo na internete. Téma nespočetného množstva článkov. Koniec sveta v majskom kalendári, ktorý je potvrdený aj I-Chingom. Zatiaľ nevyslovená téma v predpovediach Nostradama. Strašidelné vyvrcholenie, ako tvrdia vedecké predpovede. Napriek tomu, niektorí hovoria, že je to veľkolepý skok v ľudskom vedomí. Svet čaká so zadržaným dýchom na konečný verdikt. Čaká nás koniec alebo začiatok ľudstva. Zriedkavá žijúca inkarnácia, duchovná bytosť, svetlo, ktoré navádza milióny, najsledovanejší guru na youtube.com, Paramahamsa Nityananda, odhaľuje pravdu o roku 2012 takú, aká je. Vítam vás všetkých s mojou láskou a rešpektom. Jedna z najsledovanejších tém na celom svete, vo všetkých médiách. Nie len v Hollywoode, alebo Bollywoode, alebo Gollywoode, alebo televízii. Dokonca aj na internete. Jedna z najdiskutovanejších záhadných tématík. Bol som prekvapený, keď som videl štatistiku. Viac ľudí chodí na internet ohľadne 2012 ako kvôli pornografii. Pochopte, porno je najväčší internetový priemysel. Ale viac ľudí ide na internet ohľadne roku 2012 ako kvôli pornu. Mohol by som pokračovať s ďalšími štatistikami o dôležitosti roku 2012. Takmer všetky staroveké civilizácie, okrem vedickej civilizácie, všetky kalendáre týchto starovekých civilizácií končia v roku 2012. Majský, I-Ching, toľko veľa predpovedí. Dokonca aj súčasné metódy predpovedí a prognóz, ako Webbot, dokonca aj tie. Webbot je systém, ktorý študuje všetky softvéry, jazyky a slova a kolektívne nevedomie sveta a predpovedal útok na dvojičky, hurikán Katrínu. Mnohé správne predpovede boli sprostredkované vďaka Webbotu. Tak aj Webbot program predpovedá, že v roku 2012 bude koniec sveta. Toľko sa neustále hovorí o roku 2012 mnohými starovekými civilizáciami a náboženskými skupinami, duchovnými skupinami, náboženskými vodcami. Takže každý chce moju predpoveď o roku 2012.
Pochopte, ja nemám záujem o predpovede. Ja vám len poviem, čo sa presne stane. Pochopíte pravdu? Takú, aká je. Len pred pár mesiacmi som mal veľmi zvláštnu, silnú skúsenosť. Chcel by som vám o nej povedať a na základe toho vám poviem presne, čo sa stane. Jedno ráno som sa snažil behať na bežiacom páse, robiť nejaké cvičenia na bežiacom páse. Väčšinou, keď som v ašráme, snažím sa skoro ráno ísť na prechádzku. Ak nemám možnosť ísť von kvôli nejakému programu, ak je v ašráme príliš veľa ľudí, tak sa snažím trochu behať na bežiacom páse, pretože nemôžem cvičiť jogu. Ak cvičím jogu, telo automaticky upadne do samády, preto môžem robiť len také cvičenia, kde sa môžem držať nejaké štruktúry. Tak som trochu behal. Väčšinou, keď hýbem telo do určitých póz, keď telo usadím do určitých póz, alebo keď sa moje dýchanie dostane do určitého rytmu, telo upadne do samády. Upadne do samády znamená, že zrazu nie je pod mojou kontrolou. Cítim, ako keby som bol vo vnútri obrovského balóna. Ale bol som šokovaný a prekvapený, že hoci moje telo neustále upadá do samády, keď sa snažím behať, ale veci nevypadajú spod mojej kontroly. Prosím, pochopte. Behal som. To znamená, že dýchanie sa prirodzene zmení a telo neustále upadá do samády. Počítal som, v priebehu 60 sekúnd moje telo upadlo 42 krát do samády. Takmer každú druhú sekundu. Ale zaujímavé bolo, že sa nedostávalo z rovnováhy. Bol som v úplnej rovnováhe. Mal som toľko sebaistoty. Bože, telo je veľmi ustálené. Fyzické telo je pekne zladené so stavom vedomia samády. Potom som skúsil zo pár riskantných vecí, ako jogové pózy, asany, ako trikonasana. Trikonasana je schopná dať vašu kundalini energiu do jednej línie. Vašu kundalini energiu do jednej línie. Urobil som trikonasanu a zo pár pozdravov slnka a bol som šokovaný. Telo neustále upadá do samády, ale ja nestrácam rovnováhu. Poprvýkrát som mal takúto skúsenosť, pretože kedykoľvek, keď moje telo upadne do samády, stratím rovnováhu. Ale hoci telo upadalo do samády, nestracal som rovnováhu. Začal som rozjímať. Ako to? A prečo? Keď som nad tým meditoval, bola mi vyjavená jedna dôležitá pravda. Uvedomil som si, jadro Zeme, centrum Zemegule, ktoré je centrom celej rotácie, sila centrifugy. Zem sa neustále točí a iba vďaka tejto centrifugovej sile je vytvorená gravitácia. A centrum Zeme k sebe neustále všetko priťahuje. Uvedomil som si, že centrum Zeme pomaly stráca silu, priťahovať veci k svojmu jadru.
To znamená, že gravitácia sa znižuje. Gravitačná sila sa znižuje. Prosím, pochopte. Vaša váha sa od prírody začína znižovať o 0,001 mg. Fyzicky to teraz nepocítite. Fyzicky to pre vás nebude významné. Ale jedno musíte pochopiť. Bude to mať obrovský psychologický efekt. Pretože aj vaše myšlienky majú hmotu. Ak sa gravitačná sila vo veľmi nebadanej forme začne znižovať, vaše telo sa môže hýbať s menším počtom myšlienok a väčším počtom činov. Prosím, pochopte. Vaše telo môže zažiť stav s menej myšlienkami a viac činmi. Napríklad, ak teraz chcete vstať a prejsť odtiaľto do kuchyne, dať si večeru a vrátiť sa, ak na túto činnosť teraz potrebujete 100 myšlienok, do budúceho roka budete potrebovať iba 75. Bez toho, aby ste museli robiť akékoľvek duchovné aktivity. Prosím, pochopte. Pretože centrum Zeme znižuje silu priťahovať veci k svojmu centru. Gravitačná sila sa znižuje. Bol som naozaj šokovaný. Ó Bože, čo sa stane? Aký to bude mať efekt na ľudské bytosti? Nad týmto som začal rozjímať. Tá sila sa neustále znižuje. Centrum Zeme, centrum, ktoré neustále priťahuje k sebe veci, stráca silu nad všetkým. Môžem povedať, že toto centrum sa vedome rozhodlo trošku zrelaxovať a znížiť silu gravitácie. Do roku 2012 budú všetky predmety vážiť minimálne o 6 mg menej. Pochopte, fyzicky budú vážiť menej. Keď hovorím 6 mg, to znamená, že ak niečo teraz váži 1 tonu, do roku 2012 to bude vážiť o 6 mg menej. Fyzicky merateľná váha. 6 mg možno nie je veľa na fyzickej úrovni, ale je to niečo výnimočné vo vašom vnútornom priestore. Pretože aj myšlienky majú hmotu a keď sa sila gravitácie zníži, vaše telo dokáže konať s menším počtom myšlienok. Bude to mať obrovský efekt na ľudské bytosti. Chcem, aby ste všetci vedeli túto dôležitú pravdu. Do roku 2012, aj keď nebudete nič robiť, budete vážiť menej fyzicky. Po druhé, menšie množstvo myšlienok bude potrebných na ten istý druh činnosti. Toto bude mať dva rôzne vplyvy na ľudí. Ak ste zvyknutí žiť s menším počtom myšlienok, ak ste zladení s pocitom mať menej myšlienok, budete to nazývať mierom a blaženosťou. Ak nie ste zvyknutí na život s menším počtom myšlienok,
Budete to nazývať depresiou. Pochopte. Ľudia, ktorí nie sú dosť vedomí, dosť uvedomelí, dosť inteligentní na to, aby boli schopní žiť s menším počtom myšlienok a viac činov, budú túto skúsenosť nevedome nazývať ako depresia. Ak ste pripravili svoje telo a mysel na menší počet myšlienok, tak to zažijete ako osvietenie. Výber je vo vašich rukách. Pochopte? Už som popísal, čo sa stane. Či to bude tento deň, dňom záhuby, alebo dňom osvietenia, výber je na vás. Toto je, aký to bude mať účinok. Ako sa pripravíte, rozhodne o tom, či to bude deň záhuby, alebo deň osvietenia. Pochopte, všetky civilizácie, ktoré sú založené na rozmýšľaní, ktoré vás neustále nutia myslieť a ktoré majú pocit, že myšlienky znamenajú produktivitu, sa jednoducho stratia v depresii. Musíte to pochopiť veľmi jasne. Všetky civilizácie a spoločnosti, ktoré neustále zdôrazňujú, že myslenie, kde myslenie sa oslavuje, kde sa myslenie stotožňuje s produktivitou, kde sa myslenie stotožňuje s tým, že ste nažive, kde aj pre zábavu potrebujete myslieť, myslenie sa stane zábavou. Je to takmer ako porekadlo, ktoré máme v Tamil. Zoberte si horiace drievko a poškrabte si s ním hlavu, lebo vás svrbí. Väčšina zábavného priemyslu je, ako zobrať horiace drievko a škrabať si s ním hlavu, lebo vás svrbí. Už aj kvôli zábave ľudia musia viac myslieť. Preto všetky civilizácie založené na myslení upadnú do najťažšej depresie. To znamená, že pre nich to bude deň záhuby. Všetky civilizácie, ktoré ľudí pripravujú na to, aby boli pohodlní v zóne bezmyslenia, v zóne bytia, v zóne unclutching, pre nich to bude najväčšia oslava a oslobodenie. Zrazu váš nervový systém bude mať menej záťaže. Ak si myslíte, že záťaž na váš nervový systém je vaša produktivita, cieľom života, hodnotou života, prostriedkom života, bude to pre vás depresia, deň záhuby a peklo. Ak si myslíte, že menšia záťaž na nervový systém je extáza a radosť, ak ste pripravení psychicky a vedome žiť s menšou záťažou na váš nervový systém, bude to pre vás oslava a oslobodenie. Pochopte. Možno si myslíte, prečo také veľké civilizácie, ako sú Májovia, I Ching z Číny, odkiaľ je kniha, ktorá sa volá Kniha zmien, prečo všetky z nich predpovedajú obrovské kalamity? Pochopte. Väčšinou sa predpovedie robia nie preto, aby vám povedali, čo sa stane, ale na to, aby vás pripravili, aby ste boli pripravení na to, čo sa udeje. Nie je to tak, že vám hovoria presne, že sa stane obrovská deštrukcia, ako to ukazujú vo filme 2012. Nie. Nemyslíte si, že bude veľké tsunami a lode budú pristávať na Washingtone? Tak, ako to ukazujú. A že letisko v Los Angeles sa rozdvojí. Ako je to vo filme? Nie. Nebude to fyzická kalamita. Ale bude to veľká zmena. Je to v našich rukách, či to využijeme ako odrazový mostík k osvieteniu, alebo
ako úpadok do depresie a utrpenia. Udeje sa obrovská zmena vo vedomí. Preto žiadna východná kultúra nepredpovedala, žiadna védická prognóza nepredpoveda koniec sveta v roku 2012. Nie. Bude to iba koniec nízkeho vedomia. Je to možnosť na obrovskú osvietenú civilizáciu. Sa otvára v roku 2012. A poviem vám, ľudia, ktorí sa naučia vedu unclutching, nespájať myšlienky na vytváranie záverov a pripravia sa, využijú túto príležitosť ako odrazový mostík a stanú sa osvietení. Budeme mať milióny osvietených ľudí bez veľkej námahy. Bez veľkej námahy milióny osvietených ľudí. Všetko, čo potrebujete, je sedieť 20 až 30 minút denne a zvyknúť si na priestor, kde nespájate myšlienky, nevytvárate závery. To je všetko. Keď sa počet myšlienok automaticky znižuje, nebudete zdeprimovaní s tvrdením, že niekto vám ukradol váš majetok. Znížite si svoju batožinu. Nemajte strach, že vám niekto berie váš majetok. Nemajte tú neistotu, že menej myšlienok znamená menej produktivity, menej života. Nie. Buďte pohodlní v zóne menej myšlienok a viac činov. To je všetko, čo potrebujete. Toto je najväčšia príprava, najlepšia príprava na rok 2012. Nie len, že vám presne hovorím, čo sa stane, dávam vám aj možnosť, dávam vám všetky možnosti, aby ste si mohli vybrať, čo chcete. Všetky mysliteľsky založené civilizácie a spoločnosti budú čeliť hroznej depresii, pretože nevedia, čo majú robiť, keď sa počet myšlienok automaticky znižuje v ich nervovom systéme. Myslia si, že sa stávajú neefektívni a zdeprimovaní. Budú používať rôzne druhy liekov a alkohol a návykové drogy a budú smerovať do samozáhuby. Budú ničiť svoje telo a myseľ. Ale civilizácie a spoločnosti, ktoré sú zvyknuté so zónou bez myšlienok, urobia kvantový skok a dostanú sa do zóny osvietenia. Existujú 3 zóny. Po prvé, menej myšlienok, menej činov. Hovorí sa tomu tamas, depresie. Potom viac myšlienok, viac činov. To je rajas, aktívnosť, neposednosť. A je aj tretia zóna. Menej myšlienok a viac činov. Sattva. Všetci z nás poznajú tieto prvé 2 zóny. Menej myšlienok, menej činov. Lenivosť, cítiť sa otupený. Víkendová nálada. A poznáme viac myšlienok, viac činov. Pondelková nálada. Bohužiaľ, nepoznáme zónu, ktorá sa volá menej myšlienok a viac činov. Sattva. Teraz prirodzene začnete upadať do tejto zóny s menej myšlienkami. Čo s tým budete robiť a ako to budete zvládať? Skončíte v zóne s menej myšlienkami a menej činmi, alebo menej myšlienkami a viac činmi. Je to ako cesta. 2 rôzne cesty. Vyberiete si tamas, uzavretosť, depresiu, menej myšlienok, menej činov, alebo menej myšlienok, viac činov. Výber je vo vašich rukách. Ešte jedna vec, prosím, pochopte. Jedným z výnimočných dianí, kedy príroda znižuje svoju silu a znižuje počet myšlienok vo vašom vnútri, je najvýnimočnejšia udalosť. Po roku 2012 sa takéto viditeľné zníženie možno uskutoční až o ďalších 2000 rokov. Je to výnimočná príležitosť stať sa osvietený. Ste na Zemi v správnom čase
a so správnou osobou. V správnom čase, so správnou filozofiou a so správnou osobou. Je to obrovská príležitosť. Nepremeškajte ju. A nepremeškajte ju. Poznám nejakých ľudí, ktorí ju premárnili posledný krát. Keď Krišna žil v ľudskom tele, sa to tiež stalo. Jedenkrát predtým. A všetky planéty boli v tej istej konštelácii v čase Krišnu. Keď to začnete študovať astronomicky, tak to nájdete. Keď si naštudujete astrológiu a astronómiu, tak to nájdete. Dôvod pre túto energiu na planete Zem, tá konštelácia planét, sa stala už jedenkrát v čase Krišnu. A ľudia, ktorí to premeškali, čakali 5000 rokov a pristali na Zemi teraz. Mnohí prišli znova. Nepremeškajte to tentokrát, pretože je to také prirodzené pozdvihnutie. Všetko, čo potrebujete urobiť, je otvoriť plachty na vašej lodi a ísť s vetrom. Ísť s trendom. Automaticky sa váš počet myšlienok bude znižovať deň po dni. Nespájajte depresiu s menším počtom myšlienok. Bohužiaľ, od malička nás civilizácia, založená na myslení, učí, že menej myšlienok znamená depresiu. Hovoríte, niečo mi chýba, potrebujem pridať do môjho tela niečo, čo ma vzruší. Či je to droga, jedlo, alebo kofeín, alebo káva, alebo myšlienky na vzrušenie. Nie, uvoľnite sa. Nepotrebujete nič na vzrušenie. Naučte sa žiť v pohodlí v tejto zóne menej myšlienok. To sa samo premení na zónu viacerých činov. Menej myšlienok a viac činov. Sattva. Hovoríme tomu kľud. Pokojné vedomie. Existuje toľko predpovedí o roku 2012 na celom internete. Toto sa stane, tamto sa stane, toto sa stane. Všetky civilizácie založené na myslení predpovedajú deň záhuby. Všetky civilizácie založené na bytí predpovedajú osvietenie. V podstate obidve sú správne. Ak ste myšlienkovo založená osoba, ktorá sa nevie vyrovnať s realitou, s menej myšlienkami, tak to bude deň záhuby. Ťažká depresia. A udejú sa obrovské masové samovraždy. A všetky krajiny a spoločnosti pod vládou zdeprimovaných ľudí vstúpia do vojny s druhými a budú obviňovať iných za ich utrpenie. Nastane veľká deštrukcia. Pochopte, že máte zodpovednosť stať sa vedomými, osvietenými a zvoliť osvietené osoby ako hlavy vašej spoločnosti a krajiny. Preto nevyhnutne potrebujeme zo pár miliónov osvietených ľudí vo všetkých najväčších oblastiach byrokracie, politiky, vo všetkých najväčších oblastiach, aby ochránili planetu Zem. Pochopte tú kritickosť situácie. Tak či tak, osvietené osoby nebudú nejak ovplyvnené alebo narušené. Ale chcel som varovať ľudskú civilizáciu. Potrebujete okamžite aspoň pár miliónov osvietených ľudí. Ľudí, ktoré sa cítia pohodlne, so zónou menej myšlienok,
S unclutched priestorom potrebujete ľudí, ktorí neupadnú do depresie. Pochopte, keď máte menej myšlienok a upadnete do depresie, aj malé chybičky, ktoré iní urobia, vyzerajú ako obrovské. Je to príliš veľa. A tak sa rozhodnete pre vojnu. Vojna nie je nič iné ako explózia trenia. Nepotrebujete na to veľký dôvod. Keď trenie neustále narastá a narastá, len jeden dôvod, ako on na mňa zle zazeral, úplne stačí. A začnete udierať. A jeden úder stačí na to, aby tá druhá osoba zopakovala to isté. Nič iné netreba. Nepotrebujete veľký dôvod na vojnu. Ak sa chcete zachrániť, naučte sa umenie unclutching, nespájania myšlienok. Staňte sa pohodlní s priestorom menej myšlienok a nijak vám nebude ublížené v roku 2012. Ak chcete využiť túto obrovskú príležitosť, len sa staňte osvietení. A ak chcete zachrániť planetu Zem, dajte si záležať na tom, aby všetci ľudia, čo robia rozhodnutia o vašom živote, ako hlava štátu, hlava vašej civilizácie, hlava vašej spoločnosti, váš náboženský vodca, váš politický vodca, ľudia, ktorí za vás myslia, ľudia, ktorí za vás rozhodujú, ako politické rozhodnutia, sociálne rozhodnutia, náboženské rozhodnutia. Inšpirujte každého z nich, aby sa stali osvietení. Inšpirujte ich, aby boli zladení, aby boli pohodlní v zóne s menej myšlienkami. Aby robili pre vás tie správne rozhodnutia. Pochopte, teraz máte obrovskú sociálnu zodpovednosť. Dôležitá časť, ktorej sa ľudia vedickej tradície neustále vyhýbali. Najmä ľudia v hinduistickej tradícii, ktorí si mysleli, ak sa ja stanem osvietený, to stačí. Tentokrát to nebude stačiť. Nebude to stačiť. Čo budete robiť? Sedieť na prázdnom ostrove úplne sami. So pár stromami, ktoré vám dajú ovocie na jedenie. Neutekajte sami. Zachráňte pár ľudí, aby ste mohli svoj život oslavovať s nimi. Zachráňte planetu Zem. Naši predkovia, naša staršina, naši predchodcovia vynaložili príliš veľa energie, aby vytvorili túto obrovskú infraštruktúru. Nedovolte, aby ju zničili obmedzení, nevedomí politici a nevedomé náboženské teórie, teológie, ktoré neustále vytvárajú nenávisť medzi sebou. A stávajú sa tak základom pre terorizmus na planete Zem. Takže dve veci. Poprvé, staňte sa pohodlní so zónou znížených myšlienok. To znamená, naučte sa umenie unclutching, nespájania myšlienok, a využite rok 2012 a zónu menej myšlienok, viac činov na osvietenie. Použite ju ako odrazový mostík na osvietenie. To je prvá vec. Po druhé, hneď teraz využite všetku svoju energiu, pracujte ťažko, investujte aspoň 4-5 hodín na zachránenie planéty Zem tým, že budete rozširovať umenie unclutching, nespájania myšlienok. Preto hovorím, všetká potrebná veda a technológia, ktorá je potrebná na zachránenie planéty Zem a na zvýšenie jej vedomia, ja ju sprostredkovávam úplne každému pomocou sociálnych médií, masových médií a internetu.
Nežiadam vás, aby ste popularizovali moje meno ako autora. Nie, ja vás len žiadam, aby ste túto vedu rozšírili po celom svete ako lesný požiar. Túto vedu osvietenia. Ako sa cítiť pohodlný s menej myšlienkami pomocou unclutching, nespájania myšlienok. Ak rozšírite túto vedu, najmä medzi tých, čo robia rozhodnutia, medzi ľudí, ktorí za vás rozhodujú, medzi politických vodcov, sociálnych vodcov, náboženských vodcov, sprostredkujte im všetkým túto vedu. Povedzte im pravdu o tom, čím planéta Zem bude prechádzať. Zem práve prináša na svet nové ľudské vedomie. Za čias Krišnu sa udiala tá istá vec. Ľudia, ktorí neboli schopní sa vyvinúť na úroveň menej myšlienok a viac činov, Krišna to videl, že títo ľudia budú nebezpeční. Preto vyvolal vojnu pod kontrolovanými podmienkami a všetkých odrovnal. Pochopte, keby Krišna nevytvoril vojnu Mahabharata, vznikol by obrovský, nekontrolovateľný chaos. A preto sa Krišna postaral, aby tento chaos bol pod jeho kontrolovateľnými podmienkami. Je to, ako dnes v západných krajinách, počas sezóny požiarov vytvoria niečo ako kontrolovateľný oheň a tým zaručia, aby sa ten oheň nestal divokým, aby nevyšiel spod kontroly. Na určitých miestach zapália oheň a urobia akoby ohnivú čiaru. Hovorí sa tomu kontrolovateľný oheň. Rovnako Krišna vytvoril priestor, kde je chaos pod kontrolovateľnými podmienkami. Vytvoril to a ukončil všetko. Pochopte, teraz, v roku 2012, vstupujeme do toho istého programu, priestoru. Cítim, že ak do roku 2012 vytvoríme aspoň 2 milióny osvietených ľudí, ktorí sú pohodlní s menej myšlienkami a viac činmi, tak od roku 2012 do 2015 budeme mať na Zemi aspoň 20 miliónov osvietených ľudí. Budeme mať osvietenú civilizáciu. Prosím, pochopte. Ja sa nezahrávam s vašim strachom a chamtivosťou. Neponúkam vám ilúziu, utopie. Nie. Ja vám neponúkam sen o raji. Nevyhrážam sa vám a nestraším vás strašiteľnými predpovediami. Ja vám len priamo ponúkam holé fakty, vediac o tom, že ja sám budem dostupný v tomto tele, živý, v roku 2012 a 2015 a že táto videonahrávka bude môcť byť použitá na to, aby ma ľudia mohli žiadať o vysvetlenie. Napriek tomu, že to viem, teraz hovorím tieto prehlásenia. Rozprávam veľmi zodpovedne. Pochopte, planéta Zem vstupuje do priestoru, kde všetci automaticky vstupujeme do priestoru, do zóny menej myšlienok. Všetko, čo potrebujete, je pripraviť svoje telo a myseľ. Ak pripravíte svoju myseľ technikou unclutching, nespájania myšlienok, budete sa cítiť pohodlne s menej myšlienkami a neupadnete do depresie. Stanete sa osvietení. Ak pripravíte aj svoje telo pomocou hatha jogy, nie len, že sa stanete osvietení, ale dokonca začnete vyjadrovať aj mimoriadne schopnosti ako levitácia. Poviem vám, levitácia bude ľahšia v roku 2012. Dovolte mi hneď teraz urobiť vyhlásenie. Do konca roka 2012 umožním 10 000 ľuďom levitovať na jednom mieste a vytvorím obrovské pozitívne vedomie. To bude obrovský posun
pre ľudské vedomie, aby vstúpilo do božského vedomia. To bude otvorenie doby Satya Yuga, veku osvietenia. Pozrite, čo sa presne deje, keď levitujete. Predstavte si, že majstrové telo je svetlo. Vyžaruje svetlo. Vaše telo a myseľ, keď sedia v stave unclutching, je to ako keby 10 000 zrkadiel odrážalo majstrové vedomie. Tak čo sa stane? 10 000 násobne sa to svetlo zaostrí na jeden bod. 10 000 laserových lúčov sa zameria na jeden bod. Tak si predstavte. To sa rovná 10 000 osvietených ľudí v stave samády, vo vysokom stave vedomia. Šambala na planete Zem. Šambala na planete Zem. Keď levitujete, to je presne to, čo sa deje. Vaše telo a myseľ sú ako zrkadlo. Jednoducho sa zamerajú v správnom uhle na majstrova vedomie. A tak sa jeho biologická pamäť prenesie na vás. Vaše telo sa stane veľmi ľahké a jednoducho sa vznesie do éteru. Vznesie sa do prírody. Tak keď sa 10 000 ľudí, 10 000 tiel a myslí zameria na majstrové vedomie, predstavte si, keď okolo jedného svetla rozložíte 5 zrkadiel, to svetlo sa zobrazí 5 krát. 5-násobne, pretože sa odráža v 5 zrkadlách a celý priestor je intenzívne osvetlený. Takisto, keď je pred vedomím inkarnácie 10 000 zrkadiel, toto supervedomie sa bude odrážať 10 000 násobne a vytvorí sa intenzívne energetické pole. Pole supervedomia. Preto plánujem aj s Božskou milosťou. Viem, že sa to splní úspešne so všetkou priaznivosťou. Budeme mať 10 000 osvietených tiel a myslí, ktorí budú levitovať v osvietenom vedomí, vyžarujúcich osvietenie a potlačia vedomie celej planety do ďalšieho stupňa. Kozmické vedomie potlačia na ďalší stupeň do božského vedomia medzi 12.12.2012 a 1. januárom 2013. Počas týchto 21 dní budeme mať intenzívny program Inner Awakening, vnútorné prebudenie, keď sa 10 000 ľudí bude sústrediť na majstrové vedomie a odrážať ho, vyžarovať, prežívať nádhernú levitáciu do kozmického vedomia, tak, aby sme potlačili ľudské vedomie do ďalšieho stupňa. Pochopte, toto úplne vylieči všetku negativitu, vytvorenú politickými rozdielmi a ideologickými rozdielmi. Toto je môj skromný dar pre planetu Zem a ľudské vedomie. Pozývam vás všetkých, aby ste boli súčasťou tejto veľkolepej, radostnej a úspešnej cesty na vytlačenie ľudského vedomia na ďalší stupeň, na pretransformovanie ľudského vedomia na božské vedomie do roku 2012.
Pripravme sa preto a pripravme planetu Zem na vstup do priestoru medzi 2012 a 2015. Vidím obrovskú pozitívnu explóziu vedomia. Pripravme sa na oslobodenie a oslavu. Chcel by som, aby toto bola téma pre rok 2012. Osloboďte sa a oslavujte. Pozývam vás všetkých na túto veľkolepú cestu transformácie nášho individuálneho vedomia a globálneho vedomia a oslavu vstupu do doby Satya Yuga 2012. Prežíme osvietenie, o ktoré sa rok 2012 chce s nami podeliť, ktoré nám rok 2012 ponúka. Preto sa rozbehníme k roku 2012. Ďakujem.